Spôsobilo to viac menej to, že asi polovica hráčov, ktorých som priviedol predtým, než som sa o tomto dozvedel, je neregistrovateľná. Ahojte sukulenti, vitajte pri novej sezóne, pri ďalšom krôčiku bližšie k La Ligue. Naša Melia sa nachádza v druhej najvyššej španielskej lige a na úvod mi dovolte povedať, že španielská La Liga 2 má tú najhlúpejšiu sériu pravidel, akú som kedy videl. A myslím si, že nemá zmysel sa tu baviť o tom, ukazovať vám po jednom posily. Poďme sa najskôr pozrieť na túto vec a pripravte sa na moje frflanie, ktoré teraz príde. Ale tu máme registračnú zostavu. Môžete vidieť, že napríklad Joao Košta prišiel naspäť do nášho klubu. Obrovská hviezda, najlepší strelec minulej súťaže, najlepší strelec klubu historicky. A prečo je neregistrovaný, sa pýtate. No pretože, lebo v druhej Ligue majú takéto pravidlo, kde máte akýsi salary cap, maximálnu mzdu, čo môžete dokopy dávať svojim hráčom. To dá rozum. To je, to, to je rozumné. Nechceme preplácať hráčov, chceme mať zodpovednú politiku finančnú, tak musíme to obmedziť na nejakú hodnotu. Je to novinka, možno 2-3 roky v španielskej lige a celkom to funguje. S čím to skombinovali? S takýmto pravidlom. Hráč nemôže byť registrovaný, pokiaľ nedostáva minimálnu mzdu 6,5 tisíca eur. Takže vy chcete od klubov aby dávali na platy čo najmenej, aby boli udržateľní, aby boli schopní hrať uh, futbal viac menej každý mesiac v pluse, aby nevydávali príliš veľa peňazí a povedzme zabránilo by sa takým klubom ako je City alebo Paris Saint-Germain, ktoré napumpujú veľa peňazí a chcú okamžite nejaký úspech. Na druhú stranu im dáte prekážku z druhej strany, že síce máte maximálny povolený celkový plat, ale máte aj minimálnu mzdu a nemôžete mať žiadného hráča pod. To je tak absurdné a tak nezmyselné. Ako... To je ako... Čo je tých 6,5 tisíca eur? To je minimálna mzda v Španielsku? Ak, ak sa niekto do toho vyzna, tak mi dajte vedieť do komentára, aká je minimálna mzda, ak vôbec je nejaká zákona v Španielsku. Ale toto mi príde úplne na hlavu. A spôsobilo to viac menej to, že asi polovica hráčov, ktorých som priviedol predtým, než som sa o tomto dozvedel, je neregistrovateľná a musel som sa ich zbaviť. Zábava. No, keď sa na to pozrieme tu, tak vidíte viacero nových mien, ale pôjdeme si ich rád rádom pozrieť. Ale chcel by som vám ukázať teda to, v akej situácii vlastne sme s tými prestupmi. A to je taká situácia, že máme tu... Viktor Gay, ktorý k nám prišiel, bohužiaľ berie menej, museli ísť na hostovanie. Išiel do Lvova. Jegor Macenko bol obranca, ktorého som chcel doplniť do týmu, ale bohužiaľ Berie menej išiel preč na hostovanie. Podarilo sa mi vybaviť Joao Koštu, aby prišiel k nám naspäť, pretože on k nám, ak si dobre pamätáte, nechcel s nami predlžiť hostovanie, ale keď sme už boli oficiálne v hre, postupivši do druhej ligy, možno kvôli zlepšeniu našej reputácie, možno kvôli zmene názoru jeho domovského klubu, už ho k nám pustili a on k nám chcel ísť. Ale bohužiaľ, keďže jeho maximálny plat je 5250 eur mesačne. To je to, koľko berie, koľko mu dáva jeho klub. A ja by som mu musel dávať ešte viac. To nie je šanca, že keď som ho ku mne bral 4200 eur mesačne, že dokonca ešte trošku menej, ako bolo, keď bol u nás minulú sezónu, ale s týmto platom nie je kvalifikovaný a bohužiaľ nemôže byť zaregistrovaný, takže nemôže za nás odhrať ani jeden ligový zápas. To je také smutné, pozrite sa na to, tu je tá smluva, ja som ho vybavil na dva roky, náš historicky najlepší hráč 27 gólov v minulej sezóne aj s pohármi a so všetkými barážami 30 gólov no zkrátka, Joao Košta pravdepodobne po odohratí 4-5 kôlov sa začne stiažovať, že nesplňam dohodnutú minutáž potom príde jeho klub a oni ho zoberú nevidím inú šancu, ako by som toto mohol spraviť a mám tu ešte jedného takého hráča to je tento Martin Baturina ktorý vlastne mal byť takou možnosťou všade. On nie je nejaký dokonalý, aj keď teraz tu vidíme 3,5 hviezdičky, skoro 4, ale dokáže zahrať skoro všade, z ktorou akúkoľvek rolu dokáže obstojne zahrať, ale berie 1,5 tisíca eur mesačne, maximálne, čo by mohlo byť, je 1,9 tisíca mesačne, takže opäť nemám moc, nemo, nemo, nemôžem ho hrať. Opäť to malo byť hostevanie na 2 roky, malo mal to byť výpomoc dopredu, aj do stredu pola, Bohužiaľ, Mateo Baturina takisto je v tejto chvíli mimo zostavy a myslím si, že časom sa jeho klub ozve, že neplníme tú dohodnutú minutáž, aj keď toto to bolo pravidelný náhradník, takže možno mi ho nechajú o niečo dlhšie, čo je pre mňa horšie, pretože dlhšie budem platiť hráčovi, ktorého nemôžem hrať. Jeho plat. Ale OK, také pravidlá si vymysleli. Ďalej, tu je napríklad Steak, ktorý k nám prišiel na hostovanie, ale Bohužiaľ, hej, ako on, on na chvíľku odišiel od nás. Toto je vlastne ten, to, to ten prvý krát, čo k nám Stejk prišiel, lebo je to aj druhý krát napísaný. Druhý krát tu nie je, ale steak opäť takisto od nás odišiel a potom sa vrátil. Berie 2,1 tisíca mesačne. Znova, je neregistrovaný. Nemôžem ho zaregistrovať do nášho týmu. Takže, ako, smola. Bohužiaľ, ďalší hráč, ktorým som vrátal, ktorý je preč. A to spôsobilo veľmi veľké ako by som to nazval, veľmi veľké pohyby na trhu s hostovaniami, pretože som potreboval veľmi rýchlo nahradiť týchto hráčov a takisto napríklad aj Joachim Karsela. Ten bol u nás na hostovaní, už nie je, toho som musel pustiť domov a podarilo sa mi to, lebo som tam nemal tú, tú zmienku o tom, že hostovanie nelze zrušiť. Takže mohol som ho poslať naspäť a to som teraz spravil, lebo jeho plat je 6250 eur mesačne. Opäť, aj keby som mu platil všetko, nemôže byť u mňa. Mala to byť ďalšia možnosť, tu vidíte, že v rámci ofenzívnych záložníkov vľavo mal byť ten najlepší, aj keď my nehráme ofenzívneho záložníka vľavo. Ale mala to byť možnosť trošku ofenzívnejšia. Smola, bohužiaľ. A takto tu tých hráčov máme viacero. Potom je to aj napríklad Federico de Zane, ktorý musí odísť z iného dôvodu. A ten iný dôvod je, že okrem tohto pravidla tu to máme ešte aj pravidlo na cudzincov, ktoré má 1 500 výnimiek, ale aj tak. A tu je to. Najviac dvaja hráči z zemi mimo Európskej únie. S tým ale, že je tu dosť veľa výnimiek, pretože zem, eh, krajiny, ktoré sa berú ako Európska únia, sú aj, z, sú aj krajiny, ktoré majú kotonskú dohodu. Tu vidíte Rusko, Srbsko, Albánsko, Rada turkických národov. No a keď si to tu Európske združenie voľného obchodu keď si to tu rozklikneme, tak vidíme, že napríklad v Kotonskej dohode skoro všetky africké krajiny, takže moji Afričania sú v pohode. Ale ktorá krajina je vo vašej hlave spojená so Španielskom, že tam hráva veľa hráčov? Južná Amerika? Tak, Južná Amerika nie je v tomto zozname a nemôže mať teda neobmedzený počet Juhoameričanov a nastal ďalší problém, pretože napríklad spomínaný Dezán je argentínsky junior, celkom dobrý, ktorý by technicky aj mohol hrať, napriek tomu, že má nižší plat, vysvetlím za chvíľku, ale bohužiaľ je argentínčan, rátal by sa ako cudzinec a ja som tie moje zahraničné spoty musel venovať iným hráčom a to konkrétne mojej dvojici obrancov. Šipli e, ako Brit po Brexite je zahraničný a Hernández stoper vedľa Ovonu takisto je zahraničný, tým pádom vlastne všetci Brazílčania a Argentínčania, ktorí boli v mojom týme, sú mimo. Ale máme tu nejaké výhody. Napríklad Slovy González je síce Ekvádorčan, ale má aj druhú národnosť Španielsku, takže našťastie sa berie ako Európán a niektorí ďalší hráči sú tu takto. Pol na pol, takže som ich mohol registrovať. No ale bolo to šialené. Ako verte mi, bolo to šialené. Tu je, Tu sú mená tých hráčov, Ideme si ich predstaviť krok za krokom, ale ešte pri registrácii. Našťastie je tu nejaký bug, ktorý mi dovolí hráčov, ktorí majú nižší plat, nechať registrovaných. Tí, čo za mňa hrali minulú sezónu a boli registrovaní, tak tí ako keby zostali registrovaní. Príkladom je napríklad Pukanec. Pukanec berie tisíc eur mesačne, ale môže tu byť, môže ostať. Pokiaľ ho neodkliknem, ako náhle by som klikol na tento krížik, skúšal som to, už to naspäť neviem nas zaradiť, aby mohol za mňa hrať. A toto je prípad Bamidelého Slovy Gonzálesa, Binuho, aj Binu, 3,8 tisíca eur, ale našťastie takáto mierna chybička, ktorá mi dovolí ich mať zaregistrovaných v úvodzovkách, tak naďalej sú súčasťou týmu, neviem ako dlho to vydrží, ako dlho to budem môcť posúvať. Ale z tohto dôvodu napríklad modu Niang, ja som ho odregistroval behom minulej sezóny a teraz ho už naspäť neviem doregistrovať, takže hľadám mu ho nejaké hostovanie, snažím sa ho predať. On sám mi oznámil, že odíde na konci kontraktu, nemá záujem predlžovať, tak sa ešte snažím nejakým spôsobom ho zbaviť. No a ďalšie pravidlo, ktoré mi do istej miery pomohlo obmedziť dopad tejto minimálnej mzdy, je, že hráči, ktorí majú menej ako 18 rokov, nemusia byť registrovaní a môžu hrať. Takým prípadom je napríklad Cezar Carvalho, ktorý je sice teda do 19 rokov, on berie aj 9000 to nie je úplne dobrý prípad, ale tu je Tyson Carter, ktorý je sice neregistrovaný, ale nemusí byť registrovaný, takže mohol by, dúfam, neviem prečo tu svieti to neregistrované, mal by byť schopný a mal by mať možnosť hrať za náš tým, tak to je mladý Američan Lomeno Španiel, on má americko-španielské občianstvo, ktoré som takisto privedol ako nejakého potenciálneho útočníka do budúcna, tak ten napriek tomu, že berie menej, je mladší ako tých 18 rokov, môže hrať za nás. To je aj prípad nášho odkovanca Ezekiela Carmonu. A myslím si, že to je všetko. Ešte toto João sa, ale ten berie 8000. No to by malo byť všetko, ale vďaka tomuto som ešte bol schopný nejakých ďalších hráčov zaregistrovať. A tu môžete teda vidieť, že nakoniec mám 18 hráčov v mojej zostave, z toho dvaja sú brankári, takže 16 hráčov do pola, plus Joao Cezar Cesar Carvalho, Tyson Carter, aj keď sa bojím, prečo tu svieti to neregistrovaný? Pretože u týchto to nesvieti, ale dobre, Tyson Carter a Ezekiel Carmona. Takže tuto, táto plus štvorica, to znamená, že mám zhruba 20 hráčov, ešte sa snažím vyjednať nejakých, ktorí by k nám mohli prísť. Ale takto to nejako vyzerá, tak si poďme teraz krok za krokom predstaviť jednotlivé posily, ktoré k nám prišli. Nebudem vám ukazovať tých, ktorých som vlastne musel aj hneď poslať späť, alebo som ich poslal na hostovanie, lebo krátka, také sú pravidlá. Ukážeme si tých hráčov, ktorí naozaj s nami budú hrať a ktorých budete môcť vidieť na kamerách. Keď začneme predu na hrote útočníkmi, tak je tu ten spomenaný Tyson Carter. Je niečo veľmi podobné ako modu Niang, mladý hráč, ktorý hráva prednostne na pravej strane zálohy, ale vie hrať v útoku. Ja ho teraz intenzívne prerábam na útočníka, trénujeme vysunutého útočníka. Na dvojnásobnej intenzite by to malo byť. A snažíme sa, snažíme, aby sa čo najskôr stal udomácením na tejto pozícii, lebo my tu nehráme nič vpravo. Jedná sa o neskutočne rýchleho hráča. Hneď ako som videl zrýchlenie 17, rýchlosť 15, som si vraval, tohto hráča chcem. Ten by mohol prekonávať superové obrany relatívne ľahko, mal by byť okamžite na tom mieste, kde si zmyslí, že bude. Jeho hra bez lopty je 10 a pozičná hra 5, takže to, že by mal vedieť, kde má byť, nie je až také isté, ale jedná sa o mladého amerického reprezentanta do 19 rokov, spolu s Pukancom sa možno teda stretli aj v nejakej juniorskej repre Ameriky. Mal by byť podľa mňa behom sezóny taký, neviem, typujem 10 zápasov, že odohrá keď budem potrebovať nejaký impuls rýchleho hráča na tak práve Tyson Carter by mohol prísť a trošku to tam rozhýbať. Je, jeho problémom sú tie technické atributy, najmä zakončovanie 9 u vášho vysenutého útočníka, u toho, ktorý má byť najvyššie. Nie je boh vie čo, ale má len 17 rokov. Získali sme ho zadarmo, keď ho Badachos prepustil, respektíve s ním nepredlžil kontrakt a vidíte, že on už hrával vo svojich 17, respektíve 16 v tej istej lige ako my, len v tej druhej skupine. A odohral tam 18 stretnutí s hodnotením 6,82. Dokonca tu vidím, že aj sezónu predtým, to znamená ako 15-ročný, zasiahol do niektorých duelov, vždy iba zo stredačky, ale zasiahol. Neplatíme mu vôbec veľa, 4200 ver mesačne. Keď odohrá nejaké zápasy za nás, tak to môže naraz až na 10500, ale to všetko bude závisieť od toho, ako bude naplňať svoj potenciál. Ale Tyson Carter by mal byť relatívne dobrá posila dopredu, do útoku a ležová košta by bol lepší na hrote. <laughs> no a keďže som koštu nemohol zaregistrovať, tak som musel akutne veľmi rýchlo hľadať nejakých hráčov, ktorí by mohli na tom hrote hrať, lebo nemáme tam nikoho. Bami Delejusov bol jediný hráč v týme, ktorý by mohol hrať na hrote. Keď opomeniem jeho, ktorého som vrátil naspäť do juniorky, pretože sa mu nejako nedarilo vypracovávať v našom A týme, tak jednou z prvých posil bol želány Trevisan Duma, ktorý našťastie má dosť vysoký plat na to, aby keď som mu ho platil celý, mohol za nás hrať. Jedna sa o takého poloperspektívneho belgického juniora, nemá najvyšší potenciál, technicky možno 4,5, ale istotu máme len na 3,5 hviezdičky, takže možno sa veľmi nezlepší, ale opäť, slušné fyzické atribúty, veľmi vyrovnaná mentálna stránka, nikde nejaká očividná slabina, možno len okrem vocovstva, ale 19-ročný belgičan na hostovaní by asi kapitánom u mňa nebol, ani keby mal vocov 120. A čo sa týka útočných atribútov, tie sú tam. Zakončovanie 13, vedenie lopty 12, technika 11. Som s tým celkom spokojný. Na toho útočníka by mal byť schopný aj prihrávať, takže prihrávky 9. Nie je ideálne, ale nie je to ani úplne prvá možnosť do nášho útoku, pretože medzičasom prišla kapať ďalších útočníkov, ale želaný Trevizan Duma bolo taká, také prvé stebielko, ktoré som sa chytil a ktoré som otrhol a miesto koštu pridal do nášho týmu. A sa celý svoj život odohral jeden súťažný duel za Benfiku B, ale v tom jednom jedinom súťažnom dueli dal aj gól. Dúfajme, že si tento jeden gol na zápas udrží aj za štartok za našu Meliu. Ďalší hráč dopredu, ktorý tentokrát nie je z Benfiky, takže nie je to kamarád Joa Koštu, ale je to z protivníkovho klubu sú FC Porto. Joao Sá, ten už má ten potenciál minimálne 4 hviezdičkový, možno 5 hviezdičkový, opäť aktuálna kvalita sú 3 hviezdičky. Má dosť vysoký plat na to, aby mohol u nás hrať. A jedná sa o, o niečo lepšieho hráča, ako je samotný Duma. Veľmi dobre technicky vybavený, možno to vedenie lopty by mohlo byť lepšie, ale teda on u nás bude hrávať ako ten vysenutý útočník a je to znesiteľné. Mentálne atributy sú podľa mňa o niečo lepšie, ako mal Duma. Jeho slabinou, je rýchlosť, zrýchlenie 9 a rýchlosť 11 nie je úplne ideálne, ani veľmi dlho nevydrží behať, vydrž 10, ale mohol by byť takou technickou alternatívou do nášho útoku, ešte nie je vôbec isté, kto bude náš, naša možnosť číslo 1, pobijú sa o ňu viacerí hráči a Joao sa a bude jedným z nich, jeho súťažné duely sú trošku rozšírenejšie ako u predchádzajúceho hráča, odohral už dokopy 43 duelov za Bčko Porta, tam 6 krát skóroval, nikdy žiadne svetaborne vysoké hodnotenie, ale myslím si, že by to mohlo u nás fungovať. Máme tu históriu, že mladých hráčov dokážeme naštartovať u nás, tak snáď sa podarí aj inému Joaovi, nie Koštovi, ale sa, aby predvádzal u nás dobré výkony. Aj keď teraz mi napadlo, že nemáme až také dobré skúsenosti s hráčmi, ktorých priezviská sú spoluhláska plus samohláska s dlžňom, ale dúfajme, že zabudneme na fó a, a príde k nám sá, ktorý bude oveľa, oveľa lepší. Zobral si zo sebou na cestu aj kamaráta Cesar Carvalho, 9000 eur mesačne na hostovaní tiež teda sporta, spoluhráč sá, nie je úplne isté, kde bude hrávať. Je to skôr možnosť ako ofenzívny záložník. Myslím, že dokonca sme dohodnutí na tom, že bude hrávať na ofenzívnom záložníkovi. Ale je tu potenciál, že by mohol byť aj ako vysunutý útočník. Opäť technické atributy na to má. Mentálne takisto veľmi pekné. Jeho slabina. Fyzické atributy, ale má len 18 rokov podobne ako Joao Sa. No a tu vpredu to zakončovanie je problematickejšie. Ale napríklad má hlavičky 15. Sice výskok 3, a 164 cm, takže má problém sa tam dostať, ale keď ho spoluhráči dvihnú, on tú hlavičku nasmeruje správnym miestom. Takže je to taký zvláštny hráč, ktorý podľa mňa by sa nutne nemusel stratiť ani na hrote, ale pravdepodobne bude skôr hrávať ako ofenzívny záložník v strede. No a takisto tuším, ak sa nemýlim, hej, odohral len nejaké duely za B, Porta, golovo sa nepresadil, jeho hodnotenie bolo ešte horšie ako u predchádzajúceho hráča. Znova to bude na nás, aby sme tohto futbalistu u nás naštartovali aby za nás podával dobré výkony. Do tretice hráč sporta, ale tento prišiel ešte predtým, než som vedel o tom šialenom pravidle a to je Vasco Susa, ktorý bude hrávať ako ofenzívny záložník. Zmluvne sme viazaní len na to, aby to bola ofenzívna záloha. Nič ďalšieho nie je našou povinnosťou. On je tu u nás len na rok, pretože jeho kontrakt vyprší o rok. A ak bude podávať dobré výkony, pohvie, možno za nás bude hrať aj natrvalo. Jedná sa o technického hráča, prihrávky 16, technika 14, ktorý dokáže vymyslieť z ničoho niečo, nepredvídateľnosť 16. Sľubujem si od neho veľa, chcel by som, aby hral v základe. Vidíte, že je náš najlepší, údajne najlepší záložník do stredu, lepší ako Speedy González. Plasko sú sa, podľa mňa možnosť do Ačka. A keď sa pozrieme na jeho históriu, tak opäť sú to prevažne duely za Porto B, za zdá, že všetko sú to duely za Porto B, ale odohral už takmer 100 zápasov, 11 gólov vytvoril, 5 sám dal, na 6 prihral. Jeho hodnotenie bolo najlepšie dve sezóny dozadu. Ale opäť, myslím si, že náš klub je celkom dobrý, ten stepping stone, ten prvý kontakt so seniorským futbalom, kde by sa Vasko mohol nakopnúť a vďaka nemu by sme mohli byť o niečo konkurencieschopnejší v druhej lige. Presúvame sa viac dozadu na obrancovi vľavo, keďže som potreboval nájsť ku Krúzovi, prišiel takisto ešte predtým, než som vedel o šialenom pravidle, Francisco Machado a berie presne 6,5 tisíca eur mesačne. Mal som šťastie, že to bola takáto mzda, takže môže byť zaregistrovaný a vyzerá byť veľmi, veľmi dobrý. Keď k nám do klubu prišiel, mal len 3,5 hviezdičky, už medzičasom narastol na 4 hviezdičky, mal by byť jednoznačne našou najlepšou možnosťou doľava. Tu vidíte, že Krúzi až tretí najlepší, Machado prvý. Dokonca vie zahrať aj vpravo, ale je to výhradný ľavák, takže musel by, keby hral vpravo, tak by musel hrať cez nohu a to nie je úplne rád robím. Takže bude na ľavej strane jednoznačne útočnejšia alternatíva, Obrané zákroky len 10. Aj sme slúbili jeho klubu, že bude hravať ako tento ofenzívny, krídelný obranca, takže to musíme, do, to musíme splniť. Proste nemôže sa stať, že by tam nehrával, lebo potom sa budú stiažovať a budú nám ho chcieť zobrať. Ale opäť, je to hráč na dva roky, ktorý odohral len jeden jediný súťažný duel za Benfiku B, ale podľa mňa dobrý výkon 6,9, takže opäť je to skôr taká, taký risk z našej strany, že bereme mladého hráča a budeme dúfať, že sa mu podarí presadiť v našom týme. No a ako môžete vidieť, máme tých portugalčanov požehnanie, myslím si, že by si na ihrisku mohli navzájom rozumieť. No a keď mi zobrali Macenka, ukrajinského stopera, ktorého som chcel hrať vzadu, tak som potiahol na hostovanie Jorgeho Eranda, Osasu nami bola ochotná dať mi ho zadarmo, lenže keby som ho zobral zadarmo, tak by nemohol byť registrovaný, takže som mu zvýšil umeloplat na 6,5 tisíca, čo je skoro 100% jeho mzdy. Je to tak, ako to je, bohužiaľ musím sa s tým zmieriť, už sa s tým pomaly zmierujem. Jedna sa o kvalitného, skôr neriskujúceho obrancu, nie až taký kreatívny, ale pri hravky 9 nie je až taká tragédia. Myslím si, že by mal byť celkom dobrou možnosťou dozadu a mal by sekundovať trojke Ovona, Šipli, Hernández, kde očakávam, že Ovona alebo Hernández, jeden z nich možno začne trošku pokulhávať, začne strácať formu, Ovona už je dosť starý a Hernández hráva, aspoň doteraz hrával trošku nad svoje pomery, tak keby sa to stalo, že naozaj niekomu odíde forma alebo sa niekto zraní, tak Jorge Herando bude na striedačke, bude prichystaný zaskakovať na tej stoperskej pozícii a aspoň trošku rozšíri ten počet španielov v našom týme. No a to by malo byť všetko. Nech sa na to dívam ako dívam a snažím sa filtrovať hráčov, ktorí prišli navyše. To by malo byť ono. Každého som vám ukázal. Keď sa pozrieme na odchody z klubu, tak máme tu dvoch hráčov, ktorí sme predali. A to je Major Gomez za 100 000 eur išiel do Lorca Deportivo. Oni nehrajú ani ligu. Oni sú mimo španielského ligového futbalu, napriek tomu Madžerovi platia 17,5 tisíca eur mesačne. Možno to je dôvod, prečo sú mimo ligového futbalu. A Madžer tam teda ochotne išiel, ja som sa ho ochotne zbavil. Zarobili sme v úvodzovkách 100 tisíc, trošku je problém ten, že sme mu platili vyše 10 tisíc mesačne, takže sa to zhruba vykrylo. Koľko, koľko sme za ňo získali, toľko sme mu dali na plate. A takisto odišiel od nás za skutočné peniaze Julio Serpa s chuliom bol ten problém, že je tiež rátaný ako zahraničný hráč, pretože on má občianstvo len kolumbijské a keď som sa rozhodoval, kto áno, kto nie, tak skrátka u Chulia Serpu mi to vyšlo ako nie, že by malo ísť. Nepodával nikdy nejaké extra dobré výkony v našom drese, ako tá minulá sezóna, povedzme, na to, koľko štartoval zo striedačky 6,86 je viac než dobré hodnotenie, ale musel som si vybrať, ktorých cudzincov chcem mať v tíme a ktorých nie. Julio Serpa získal toho Čierneho Petra, prišla Fluenla Bráda, ktorá hrá v rovnakej súťaži ako my, takže sa s ním možno stretneme. Zaplatila za ňo 125 tisíc eur. V tejto chvíli mu hodnota vyletela riadne nahor, neviem či to je tým jeho potenciálom alebo prečo to až tak vysoko je. Možno som spravil zlý obchod, možno som mohol čakať a predať ho ešte za vyšší peniaz, ale ja som to skúšal, začal som na 400 tisícoch a postupne som to znižoval a žiaden klub sa neobjavil až po tú hranicu 125 tisíc, kedy Fuen Bráda dala prvú ponuku. Nedalo sa tam vyjednávať, povedal som si, dobre, Julio, môže ísť, v tomto ročníku je trošku komplikovanejšie získať väčšiu sumu za hráča, keď ho predávate. Bol som spokojný s tým, čo som dostal a trošku to pomohlo aj našej finančnej situácii. Okrem toho potom ďalší hráči, ktorí museli skrátka odísť na hostovanie, napríklad Seku Jambu, lebo nebol registrovaný za mňa minulú sezónu, má nižší plat, išiel preč. Younes El ak si pamätáte, to je ten 160 cm stopér. Tam mi zdá, že trošku vyrástol, ktorý bol na hostovaní v Salamanke. Odohral tam skoro komplet sezónu. Teraz išiel na hostovanie do AS San ktorí hrajú nejakú nižšiu francúzsku ligu. Chcel som ho mať v týme, chcel som ho pretvárať na toho defenzívneho záložníka, prípadne stredového záložníka, ale bohužiaľ jeho plat je 1,2 tisíc eur mesačne. Nemohol by hrávať Zbytočne ho tu bude mať, nech ide radšej do týmu, kde bude pravidelne hrávať. Neviem, či to je nejaké ďalšie prekvapivé meno, ale nezdá sa mi, je tu kopa našich juniorov a potom teda Macenko, Gej, to sú tí dvaja Ukrajinci, Gej ja ste mohli vidieť, Macenko mal byť potenciálne výstužou našej defenzívy, ale kvôli platu musel ísť do metalistu Charkov. Hrával predtým v Legii Varšava a dokonca si zahral aj prvú naj, najvyššiu polskú súťaž, tak som si myslel, že by mohol byť celkom dobrý pre nás, ale bohužiaľ osud nám to nedoprial. A to by malo byť naozaj všetko v tejto chvíli, čo k nám príde a odíde. Stále čakáme na príchod toho kolumbijského útočníka, ktorý pravdepodobne takisto bude musieť ísť buď na hosťovanie, alebo pôjde dočasne do našej juniorky, pretože je to čistý kolumbíčan, nemá duálne občianstvo smola. Je to, je to tak, ako to je. V tejto chvíli teda naša zostava vyzerá nejako takto, keď si to zoradíme podľa pozícií, tak máme dvoch brankárov, štyroch stopérov, pričom Luis Šiplý vie zahrať aj vľavo, Binu ako obranca na pravej strane, Cruz ako obranca na ľavej strane, potom Francisco Macado, ktorý dokáže teoreticky zahrať na oboch stranách, ale keďže nemám Viktora Geja, tak intenzívne hľadám obrancu na pravú stranu, ktorý by bol takou plnohodnotnou náhradou, lebo Macado je ľavák, Takže jeden pravý obranca sa ešte varí a pečie, chystáme jeho prestup k nám, pochopiteľne na hostovanie. Potom záložníkom máme Habadej, našťastie zabukovník, ten síce berie iba 1700 mesačne, ale bol registrovaný minulú sezónu, takže toho som nestratil. Takisto Abbas Samari, Luis Castillo, Slovy González, Ezekiel Carmona, Moduniang Nič, ten bude musieť ísť preč, Vasco Sousa, Pukanec, Stejk Nič, Baturina nič, Speedy González, no a Bamidele tam teoreticky tiež vie zahrať, takisto Cesar Carvalho a vpredu máme týchto útočníkov, najlepší z nich Joao Košta, bohužiaľ nie, ale potom je tu teda ten spomínaný Carvalho, 3,5 hviezdičky, pričom ale on je ten zakončovanie 9, on bude skôr ako ofenzívny záložník a 3 hviezdičkový Trevizan Duma, Joao Sa a 2,5 hviezdičkový Bamidele Jusuf, Tyson Carter bude dostávať príležitosti, má celkom dobrú schopnosť a myslím si, že by mal mať príležitosť v našom týme túto sezónu. Čo sa týka financí, sme v pluse. Nie je to len tými prestupmi, to bolo málo peňazí, ale vysielacie práva. Píplo mi niekedy na úvod sezóny, že by sme mali zhruba 5 miliónov eur zarobiť. 5 miliónov eur na televíznych a vysielacích právach, takže v tomto smere by sme mali byť relatívne zahojení. Už v tejto chvíli sme teda v pluse. Vidíte to tu, že zarobili sme zatiaľ za túto sezónu 925 tisíc eur. Malo by to naďalej stúpať, takže v tomto ohľade je to dobré. Konečne stúpame nahor a myslím si, že túto sezónu by sme mohli zakončiť v dosť pluse. Otázka je, kde túto sezónu zakončíme v ligovej tabulke tak toto vyzerá v pôdohratí necelého prvého kola, pochopiteľne ten zápas si dáme až na ďalšom videu, v ďalšiu epizódu. Sme teda v tejto chvíli 13. ale to o ničom nehovorí, keď sa pozrieme na prehľad pred sezónou, mali by sme zostúpiť, mali by sme byť 20, na 21. mieste, 151 je náš kurz na to, že môžeme v tejto lige niečo uhrať, bude to určite náročné, sú tu týmy ako Mallorca, Alaves, Malaga, to sú, hrá, to sú, týmy, ktorí majú hráčov na úrovni kvality prvej ligy a budú to veľmi zaujímavé súboje. Jediný tým, ktorý by sa ako tak z tých postupivších mal byť schopný byť je Lugo, ten má tu kurz 34, potom Sabadej, no a potom Melia a Kultúra Leonesa, tam je to 201, to by mal byť rozhodne najhorší tým, ale ja si myslím, že by to naši hráči mohli zvládnuť, teraz sa pozrieme na našu navrhovanú najlepšiu zostavu. Baturina nemôže hrať, Steak nemôže hrať, Košta nemôže hrať, takže traja z 11 hráčov, ktorí sú v našej najlepšej 11 nemôžu hrať. Perfektné pravidlá, perfektné pravidlá. Toto je úžasné, táto súťaž. Veľmi sa teším na to, ako sa nám tam bude dariť. Mám takúto osobnosť v tejto chvíli, naozaj som apatický, pokiaľ máte predstavu, že budete plniť, nebudete prekračovať horný limit míňania peňazí, ale zároveň poviete, musíte im platiť aspoň toľko to. Podľa mňa to nedáva zmysel. No a ešte som vám dĺžný pohľad na nové dresy od nášho tvorcu dresov Tima. Tu ich môžete vidieť. Tretí dres, jeho farebnú schému ste mohli vybrať vy na Instagrame. Vybrali ste si takúto šedou žutú, takže toto veľmi krásny alternatívny dres. Naozaj veľmi, veľmi pekný. Timo sa opäť prekonal. Domáci a vonkajší dres. Sú tam dodržané tie farby melí, ktoré poznáme a ktorými sme už zžití celkom dobre je tu Ligo, je tu Ligo, Ligo loga, je tu logo Ligy, La Ligy dvojky, takže budeme to hrdonosiť nosiť na našich dresoch a pokúsime sa hrdo reprezentovať naše šparocké prístavné mesto Meliu. No a keď už tu máme reč o Timovi, tak sa poďme pozrieť aj na to, ako sa mu vlastne darí v jeho kariére. Naďalej je v Slovane, vyvíja sa do veľmi fyzicky silného hráča 102 kg, ako verím, že to je svalovina, pretože naozaj má celkom slušné fyzické atributy, mentálne na tom tiež veľmi dobre. Škoda toho, že ten technický vývoj sa zastavil, tieto atribúty sa veľmi nemenia, to je to, čo ho podľa mňa mierne brzdí, ale 6 štartov v reprezentačnom máčku, 6 krát bol povolaný do seniorského výberu Slovenska. Videl som tu 2-3 krát, možno, že sa o neho niekto zaujímal, ale celkovo si ho Slovan drží, v tejto chvíli zarába 10 250 eur mesačne, Jedná sa o hviezdného hráča v Slovane. Vidíte, že vie hrať prakticky kdekoľvek vpravo a v strede zálohy. Dokonca aj útočníka, akurát ofenzívneho záložníka veľmi nevie zahrať. To je zvláštny prípad, že to takto preskočil. Vľavo absolútne vôbec nič, ale to zjavne Slovanu nevadí. Jeho výkony v minulej sezóne boli takéto. 25 štartov, 5 gólov, 7,17, trikrát hrať zápasu. Táto sezóna mu zatiaľ tiež veľmi vychádza. 3 štarty v líge 7,33. Slovanu sa darilo celkom aj v Európe. Keď pôjdeme sa pozrieť rok dozadu, tak síce vypadli v lige majstrov s Trvenou zväzdou a potom znova prehrali s Trvenou zväzdou aj v Európskej lige. To sme ešte videli na videu. Tak potom sa dostali do konferenčnej skupiny do, do skupiny konferenčnej ligy a tam síce prehrali dvakrát z Rangers 2-1 4-0, ale okrem toho svoje zápasy dokázali zvládnuť. A postupili z druhého miesta, kde sa stretli s Rapidom Viedeň a tam prehrali v odvete 1-4. Prvý zápas doma skončil 2-2. Mohlo to byť 2-1, mohlo to byť lepšie a pozitívnejšie, ale bohužiaľ teda Rapid vyrovnal a potom im nie úplne dal šancu. Seku Kojta dal hetrík a postaral sa v podstate o to, že Rapid Viedeň bez problémov ďalej postúpil. Ale v týchto zápasoch tu vidíte Timo Matejčík, hral tam v oboch týchto dueloch, pravidelne nastupuje za Slovan. myslím si, že je otázkou času, kedy prestúpi do nejakého väčšieho klubu. Budeme ho intenzívne sledovať, budeme mu želať čo najviac šťastia v jeho futbalovej kariére, ale teraz sa už môžeme vrátiť naspäť k našej melí. Toto je teda našich, keď dáme preč hráčov, ktorí sú tu navyše, Moduniang, Steak, Baturina, Joao Košta budú musieť hrať za našu juniorku. Tak máme tu našich 22 ľudí, ktorí v tejto chvíli môžu aktívne nástupovať za náš tým. Jedno jediné zranenie je Luis Castillo, takže tam je to celkom v pohode. Uvidíme ešte, ako sa to vyvinie s ďalšími hráčmi, ktorí chcem k nám do týmu dostať. Ale v budúcej epizóde teda uvidíte úvodné kola našej sezóny a to vonku proti Realu Obiedo, a doma proti Majorke. Za Majorku stále chytá Grajf. je to Dominik Grajf, minulú sezónu odchytal všetky duely. Takže bude to aj takýto súboj slovenského manažera proti slovenskému brankárovi. Priateľské zápasy príprava prebehla dobre. Inkasovali sme len 3 góly, všetky v posledných dvoch dueloch. Ak ja sme zdovali 2-1... Prehrávali sme 1-0, ale bol to celkom v pohode zápas. No a potom proti Barcelone ten duel, na ktorom vždy zarábame 100 tisíc keďže príde vypredaný štadión takmer, tak tam sme prehrali 2-0, Franky de Jong a Richard Lisson sa presadili v drese Barcelony, ale nie je to veľká zmena oproti predchádzajúcim rokom. Úplne prvýkrát, keď sme s nimi hrali, sme prehrali 1-0, potom sme prehrali 3-1, Teraz sme prehrali 2-0, takže stále čakáme na to, kedy sa nám podarí uhrať nejaký výsledok v priateľských zápasoch aj proti Barcelone. No, takto ale prebehla príprava, bolo to veľmi dobré, hráči sú prichystaní. Škoda, že tie nové portugalské posily, tie vlastne odohrali len niektoré z týchto troch duelov. Tu som ešte stále žil v tom, že moji hráči, ktorých som priviedol, budú môcť hrať. Nestalo sa, Sagi ma na to upozorňoval v komentári pod predposlednou epizódou, ale ja som už bol v tomto stave, keď napísal ten svoj komentár, takže je to tak, ako to je, budeme si s tým musieť poradiť. Okrem minimálnej z španielskými môžete dať do komentára aj vedieť, čo si myslíte, ako dopadne táto sezóna, kde sa umiestnime, či to bude bojozáchranu, pokoj v strede tabulky, alebo budeme vysrkovať rôžky a možno zabujeme aj nejakú tú pozíciu vyššie v tabulke. Budúcu epizódu v pizza kostýme, nezabudol som, strávime nad týmito dvoma duelmi Realoviedu a Majorka. To je z mojej strany všetko, ďakujem za vašu pozornosť, majte sa pekne. Milí sukulenti, ďakujem, že ste si pre dnešnú zábavu zvolili moje video na miesto paródy na futbal Slovenskej najvyššej súťaži. Ak túto voľbu nelutujete, môžete v pozeraní pokračovať napríklad týmto videom, alebo si vybrať iné video z tohto playlistu. Ak sa vám páči tvorba môjho kanálu, neváhajte tomuto videu dať like, alebo sa rovno staňte odberateľom a neujde vám žiadne budúce video. Futbalu zdar!